Ahojte, už vieme, čo je sporenie. Dnes sa pozrieme na tému, o ktorej sa veľa hovorí, a to je investovanie. Prečo je také dôležité? Investovanie znamená, že peniaze nenecháš len ležať, ale necháš ich pracovať. Prečo a čo to znamená? Peniaze časom strácajú hodnotu kvôli inflácii. Inflácia je, keď ceny rastú, to znamená, že za rovnaké peniaze si o pár rokov kúpiš menej. Napríklad, dnes stojí čokoláda euro, ale o 5 rokov môže stať euro 50 a ak si peniaze len odložíš, ich hodnota klesá, lebo kúpiš menej veci. Po druhé, investovanie môže zvýšiť tvoje úspory, ale musíš byť trpezlivý. Čo to znamená? Keď investuješ, svoje peniaze môžu pracovať a časom pribúdať, ale nie hneď, treba čakať. Napríklad, ak odložíš 10 eur mesačne a investuješ do niečoho, čo má výnos 5% ročne, za 10 rokov môžeš mať okolo 1500 eur. To je viac, ako keby si peniaze len šetril, vtedy by si mal 1200 eur. Po tretie, pomáha nám dosiahnuť veľké ciele, napríklad bývanie, štúdium, podnikanie. Čiže investovanie je spôsob, ako si pripraviť peniaze na veľké veci v budúcnosti. Ak chceš ísť napríklad na vysokú školu alebo si kúpiť auto, nebudeš to vedieť zaplatiť z jedného mesiaca vreckového, ale ak začneš investovať už teraz, postupne si vytvoríš väčšiu sumu. Ako môže investovať žiak? Mám tu viac príkladov investícií, buď do vedomostí alebo malých projektov. Takže číslo 1. Investícia do knihy alebo kurzu. Žiak si odloží 5 eur mesačne z vreckového. Za pol roka má 30 eur. Kúpi si knihu o programovaní alebo nejaký kreatívny kurz. Výnosom je, že sa naučí novú zručnosť, ktorá mu môže priniesť peniaze v budúcnosti. Po druhé, investícia do vlastného projektu. Odloží si žiak 10 eur mesačne na materiál, napríklad na výrobu náramkov alebo malovanie. Po pol roku má 60 eur. Kúpi si materiál, vyrobí produkty a predá ich kamarátom. Čo je výnos? Ak predá za 100 eur, zarobí 40 eur, to je zisk a to je princíp investovania. Alebo tretia možnosť, investícia do spoločného fondu s kamarátmi. Traja kamaráti si odkladajú po 5 eur mesačne. Za pol roka majú 90 eur, kúpia si napríklad spoločnú hru alebo vybavenie na šport. Čo je výnos? Spoločná zábava a dlhodobé využitie, je to určite lepšie ako minúť peniaze na sladkosti napríklad. Ako investovanie funguje? Treba začať malými sumami, nemusíš byť hneď milionár. Napríklad odkladaj si 5 eur mesačne z vreckového, po roku budeš mať 60 eur, môže si za to kúpiť knihu, čiže investuješ do knihy, kurzu alebo malého projektu, ako som spomínala. Po druhé, rozlož si riziko. Neinvestuj všetko na jedno miesto. Napríklad, keď máš 30 eur, 10 eur daj na materiál, na tvorbu, napríklad tých náramkov, 10 eur na kúpu knihy o programovaní a 10 eur si nechaj ako rezervu. Takto neriskuješ, že stratíš všetko, ak jeden z tvojich nápadov nevíde. A po tretie, buď trpezlivý. Investovanie je beh na dlhú trať. Napríklad, ak odložíš 10 eur mesačne a investuješ do projektu, napríklad tá výroba dekorácií, možno prvé mesiace nezarobíš nič, ale po pol roku môžeš mať produkty, ktoré predá za 100 eur a zisk teda príde časom. Po štvrté, vzdelávaj sa, čítaj, píš, uč sa. Príklad. Namiesto toho, aby si minul 20 eur na sladkosti, kúpiš si knihu o grafike alebo online kurz kreslenia. Naučíš sa zručnosť, ktorú môžeš neskôr využiť. Čo povedať na záver? Investovanie nie je len pre bohatých, je to spôsob, ako si zabezpečiť budúcnosť. Začni sa o tom učiť už dnes. Vedomosti sú totižto najlepšia investícia. V ďalšom videu si vysvetlíme pojem inflácia a ako sa brániť proti inflácii.